Dneska si povieme, čo znamená modlitba je mocná. Modlitba je mocná, keď to fakt potrebujeme od Pána Ježiša, keď nevládzeme, keď sme už utrápení do všetkého. Ale najviac modlitba pomôže v tom, keď je človek fakt ťažko chorý a je v nemocnici a má posledné dni života. A preto niektorí kresťania sa zídu 5-6, urobia reťazovú modlitbu proste a modlia sa spolu ku Bohu, aby uzdravil toho proste človeka. Lebo tak to má byť. Nemá byť, že jeden sa modlí. Majú tu byť vzájomné modlitby. Vrúcne, zo srdca modlitby proste a nie, že peniaze a prečo mi Boh nedá peniaze. Nie. Modlitba. Ja sa napríklad modlím tak, že Pane, odpusť mi môj hriech, čo som spravil, alebo ďakujem ti za dnešný deň, že som proste mohol stať, byť zdravý, nemať žiadnu chorobu v tele, nemať vôbec nič. A takto by to malo krásne prebiehať vlastne, že vy sa modlíte navzájom za jednu osobu, ktorá proste je veľmi ťažko chorá. A tá osoba môže byť uzdravená pomocou modlitby, ktorú Ježiš vypočuje a urobí tú modlitbu, aby bola účinná. Takže tak, majte sa krásne.